Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš pozdvihol oči k nebu a modlil sa. Svätý Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v Tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich a nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k Tebe a toto hovorím na svete, aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Dal som im Tvoje slovo a svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou. Tvoje slovo je pravda. Ako si Ty mňa poslal na svet, aj ja som ich poslal do sveta a pre nich sa ja sám posvecujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. Božie slovo nás vovádza do vnútra Ježišovej veľkňazskej modlitby. Je to jeho prosba za jeho učeníkov. Prosí pre nich o samé dobré veci, ale nielen o nejaké dobrá, ale o podstatné veci. Hneď prvou prosbou Ježiša je, aby ich Otec zachoval vo svojom mene. V slove zachovať sa skrýva aj význam postarať sa o. Teda, Otče, postaraj sa o nich. A to tak, že ich zachováš vo svojom mene. Čo je toto meno? To je v podstate súhrn všetkého, čo Ježiš počul od Otca a zvestoval svojim učeníkom, to, čo vyjadruje akúsi akosť Boha. Ježiš totiž hovoril dosť tajomne, že v mene, ktoré si mi dal. Ježiš nosí v sebe Božie meno ako pečať Božieho posla, koná a hovorí v Božom mene. Je to podobné ako u aniela, ktorého Boh daroval izraelskému národu, keď vychádzal z Egypta a o ktorom vyhlásil: Hľa, ja pošlem pred tebou svojho aniela, aby ťa ochraňoval na ceste a dovedel ťa na miesto, ktoré som ti pripravil. Maj sa pred ním na pozore a počúvaj jeho hlas a neodporuj mu, lebo vám neprepáči vaše previnenie, veď v ňom je moje meno. Podobne ako tento aniel je aj Ježiš Boží vyslanec, ktorý má Božie meno. Cez Ježiša s Božím menom hovorí a koná Boh. Preto na inom mieste hovorí Ježiš: Zjavil som im Tvoje meno, ktoré si Ty dal mne. Teda svojim učeníkom, ktorých nazýva priateľmi, zjavuje Božie meno. Oznamuje im všetko, čo počul od Otca, ako pravý Boží posol. Zachovať učeníkov v Božom mene znamená teda ochrániť ich, uchovať, utvrdiť vo všetkom, čo im Ježiš odovzdal. Dnes by sme mohli po našom povedať, zachovať nás veriacich vo viere, vo všetko, čo Ježiš zjavoval slovami a skutkami, teda v učení a spôsobe života. Aby ich ochránil pred vlkmi, zvodcami, ktorí by chceli spochybniť a roztrhať vieru veriacich, alebo niektorí zase ju len oslabiť, sekularizovať, zosvedčiť. A mohli by sme pridať aj aktuálne skonšpirovať alebo sfundamentalizovať a napokon zrelativizovať. Teda, že aj učenie, aj morálka podliehajú dobovému vývoju, progresu a teda zmene. Alebo, že v nich neexistuje vôbec žiaden vývoj, ani ten vnútorný. Aby si veriaci nezačali z viery a mravou vyberať len to, čo sa im páči, čo im vyhovuje. Svätý Cyril, náš vierozvesta, na smrteľnej posteli sa modlil podobne. Zachovaj ich v správnom vyznávaní viery. Ježiš teda naliehavo prosí, aby nás Otec zachoval v celej neporušenej viere, bez excesov a redukcií, a v celej neporušenej kresťanskej morálke alebo láske. A toto uchovanie vo viere je potom základom jednoty nás veriacich, lebo Ježiš dodáva: urob to preto, Otče, aby boli jedno, ako sme my jedno. Jednota na základe jednej viery. Otec so synom sú jedno v tom, že si všetko, čo majú, zdieľajú. Všetko, čo je Otec, je moje, povedal Ježiš. A rovnako to všetko, čo syn Ježiš odovzdal nám,
to, čo nám zjavil ako Božie meno, teda tú Božiu akosť, to má byť predmetom našej kresťanskej viery a základom jednoty medzi nami kresťanmi. Otec, prosíme ťa s Ježišom a v jeho mene. Zachovaj nás vo svojom mene. Teda v celom a správnom vyznávaní a žití našej kresťanskej viery a v jednote cirkevného spoločenstva. Lebo len tak budeme naozaj Boží a len tak sa naozaj spasíme. Zverujeme sa do Tvojej ochrany a starostlivosti, aby sa nám zachoval a prehlbil túto vieru a správny život. Aby si nás pozdvihol krehkých a neverných. Aby si nás ochránil pred nepriateľom človeka, pred zlým. Amen.